Žiaci základnej umeleckej školy Jana Albrechta sa dostali do pozornosti lovcov talentov. Pozeráte sa na koncert, ktorý zorganizovala spoločnosť Grant Thornton. Táto auditorská firma sa okrem daní a financií zaoberá vyhľadávaním talentov. Tentokrát ich našli dosť. Koncert uvádzala známa televízna moderátorka Alena Heribanová, ktorá našu školu spoznala počas svojho pôsobenia v Slovenskom inštitúte vo Viedni a pri vystúpení našej školy v Rakúsku v rámci cyklu koncertov Rakúsko-Uhorský večer. Vrcholom koncertu bolo klavírne vystúpenie 12-ročného Ryana Martina Bradshawa, ktorý taktiež navštevuje základnú umeleckú školu Jana Albrechta spolu s prestížnou Viedenskou univerzitou. Je laureátom 15 medzinárodných súťaží, od svojich 8 rokov získava skúsenosti s orchestrom, z ktorých bol asi najväčším úspechom koncert s Ruskou národnou filharmóniou pod vedením Vladimíra Spivakova a Sergeja Tarina. Grant Thornton je celosvetová organizácia s výnosom vyše 5 miliárd dolárov ročne a členskými firmami vo viac ako 135 krajinách. Aj preto bolo pre našich žiakov poctou vystúpiť na tomto koncerte. Lukáš Mráz, z Jana Albrechta.